Lebo napríklad minister životného prostredia Tomáš Taraba hovorí, že premiér dal ultimátum, lebo vie, že situáciu vyrieši v pondelok on. Očakávam, že bude oznámená zmena na ministerstve cestovného ruchu a o jeden rezort zrejme príde aj strana Hlas SD. Čiže on hovorí, že to zrejme vyrieši v konečnom dôsledku premiér. Aj tak to musí vyriešiť premiér, lebo ten predloží Keď hovoríte, pánovi že prídu prezidentovi. strany s nejakým riešením. Tak ja verím, že prídu, hej, však myslím si, že snažíme sa konštruktívne diskutovať a myslím si, že stanovenie toho termínu bolo správne. Tiež asi celá spoločnosť, aj my to, a možno, že aj vy to tu hovoríte, že to tu riešite mesiace v diskusiách, tak už aby sme to neriešili. Ste podpredseda Smeru, musíte mať viac informácií. Rozprávame sa teda o cestovnom ruchu a rozprávame sa o poste podpredsedu vlády pre plán obnovy, teda, ktorý bude uvoľnený po odchode Petra Kmeca na post ministerstva informatizácie, po odchode Richarda Rašiho do parlamentu? Tak ste to tak logicky vysvetlili, však sú to informácie, ktoré sú verejne známe. Viete, že pán Raši má záujem byť predsedom parlamentu, tým pádom sa to nejakým spôsobom posúva, je tam plán obnovy a tak ďalej. Samozrejme, a bavíme sa aj o tom, že pán podpredseda vlády, minister Taraba tiež podal nejaké informácie, je tam asi ministerstvo športu a cestovného ruchu, ale ja nechcem úplné detaily ešte k tomu hovoriť, kde, kto, ako, akým spôsobom. Verím, že zajtra príde k definitívnej dohode a budeme to mať celé vyriešené. Ešte sa k tomu vrátim, ale teda pán poslanec, zareagujte na to. Teda na tej druhej strane Hlas hovorí, že nikdy nezahlasuje za predčasné voľby. Nechce ich ani Smer, ani SNS. Vy ste pripravení prebrať moc, ale tam je tá otázka, že od koho? Lebo potrebujete 90 hlasov na predčasné voľby. Pozrite, predčasné voľby skutočne závisia od toho, ako sa vyrieši koalícia. Tomuto sa ani ďalej nevenujeme.